Finančné trhy čelia náročnému obdobiu. Investori musia byť v neustálej pohotovosti, pretože trh sa mení a neistota je dnes oveľa vyššia ako pred niekoľkými rokmi. Na druhej strane práve v týchto časoch sa objavujú aj atraktívne investičné príležitosti. O tom, ako zhodnotiť svoj kapitál v čase ekonomickej neistoty, si povieme v dnešnom biznise. Vítajte. Mojím dnešným hostom je Pavol Kožík, majiteľ a generálny riaditeľ investičnej skupiny Proxenta. Vítajte u nás, pekný deň. Dobrý deň, prajem. Poďme sa najskôr pozrieť na finančné trhy. Ako vnímate ich aktuálny stav a čo najviac ovplyvňuje ich vývoj? Áno, tak aktuálne vieme, že tá doba je veľmi neistá. Geopolitická situácia, do toho vyhlásenia amerického prezidenta, do toho situácia trvajúca okolo trojročnej vojny, spôsobuje veľkú neistotu, trhy sú kolísavé, skutočne ráno sa niekto zobudí doslova do písmena a svojim vyhlásením, svojimi krokmi, zmenami, nariadeniami a príkazmi dokáže výrazným spôsobom meniť výkyvy na trhoch a na finančnom dianí sa celkovo. A to je aktuálne obdobie, ktoré prežívame dnes. Na to sa treba pripraviť, s tým treba počítať a s tým treba každopádne rátať. Áno, to, že tá situácia na finančných trhoch je náročná, na tom sa zhodujú prakticky všetci. Ako je to v prípade vašej investičnej skupiny? Aké hospodárske výsledky sa vám darí v tomto období dosahovať? Áno, tak v Proxente musím povedať teda, že sme aktuálne veľmi spokojní, pretože to plánovanie je dlhodobé. To je veľmi dôležité podčiarknúť. Dlhodobo plánujeme projekty, ktoré sú veľmi stabilné a naše dva segmenty a dva smery, ktorými sa uberáme, sú ad jedna stavebníctvo, alebo teda development, výstavba bytov. No a ten druhý je potravinársky segment. Dobre vieme, že v čase kríz a v dobe, kedy sa trhom nedarí, tak práve potravinársky segment je ten, ktorý má vysoko rastúci trend. To bol aj primárny dôvod začlenenia potravinárskeho segmentu do nášho portfólia, pretože tým výrazným spôsobom diverzifikujeme, eliminujeme rizika pre nás, pre našich investorov, tak, aby sme dokázali zarábať nielen v časoch, keď sa darí každému, ale aby sme dokázali skutočne zaknihovať aj profitabilitu v dobe, kedy ostatní možno evidujú problémy, evidujú nižšie zákazky, kedy evidujú skrátené termíny na splatenia, dlhé termíny na ich peniaze a tak ďalej a tak ďalej. Toto všetko je v Proxente dnes na minime. A aj preto musím povedať, že za rok 2024 sme zaknihovali zisk, ktorý presahuje 10 miliónov eur. Sme veľmi spokojní s minuloročnými výsledkami, sme spokojní s tým, ako sa vyvíjajú naše projekty a tešíme sa na to obdobie, ktoré je pred nami. Spomínali ste aj diverzifikáciu. V týchto neistých časoch sa pomerne často hovorí o potrebe diverzifikácie. Pozrime sa na to bližšie. Ako k tomu pristupujete vy ako investičná skupina? Áno, tak v Proxente je toto slovo naozaj veľmi často používané. Investori, ktorí s nami investujú, a sú už tisícky ľudí, ktorí majú zainvestované v Proxente, vedia dobre, že diverzifikujeme a odporúčame diverzifikovať nie len v rámci našej spoločnosti, ale v rámci trhu ako takého. Takže dnes to odporúčame dvojnásobne, aby nie len aj tí menej skúsení, ale aj tí viac skúsení investori sa mali na pozore, pretože je to mimoriadne dôležité. To, čo spravia finančné trhy dneska, je veľmi neisté. Je pravdepodobné, že skôr či neskôr príde nejaká zásadnejšia korekcia. To je môj osobný názor. Môže, nemusí sa tak stať, ale ak to je tento predpoklad, tak treba byť obozretný a treba naozaj premýšľať menej rizikovo, viac konzervatívne, viac diverzifikovať a mať na pamäti, že dneska menej je skutočne viac. Ak sa pozrieme spätne na dáta z minulého roka, v ktorých oblastiach podnikania ste zaznamenali najväčší rast alebo najväčší pokrok? Áno, tak 56% z našej ziskovosti, o to sa postaral developerské oddelenie, takže my primárne na Slovensku realizujeme naše developerské projekty, ktoré realizujeme, sú stávané nielen v hlavnom meste Bratislave, ale sme známi aj tým, že sme prekročili hranice Bratislavského kraja a sme aktívni v regiónoch Slovenska. Veľmi známe sú dva projekty v Nitre, ktoré máme za sebou a boli veľmi úspešne zrealizované. Aktuálne pripravujeme náš najväčší projekt v centre Banskej Bystrice, na ktorý sa veľmi tešíme a sme naň pyšní, je v nádhernej lokalite. No a Proxenta aktuálne vstúpila aj na košický trh a pripravujeme teda projekt aj na východe Slovenska.
Je to taký náš akoby kick-off prienik na východné Slovensko a myslíme si, že to je síce projekt číslo 1, ale budú pribúdať ďalšie. Mnohí investori, či už sú to skúsení investori alebo bežní ľudia, hľadajú skôr stabilitu než veľké riziko. Ponúka vaša investičná skupina aj takéto, povedzme, konzervatívnejšie riešenia pre ľudí, ktorí to hrajú na istotu? Áno, je to tak. V Proxente nenájdete verejne obchodovateľné tituly alebo cenné papiere, ktoré sa verejne obchodujú. To znamená, veškeré to dianie sa geopolitické, to hádanie sa medzi prezidentami a to určovanie trendov na finančných trhoch, či už úmyselne alebo neúmyselne, nemá žiaden dopad na naše cenné papiere, pretože, zopakujem, nie sú verejne obchodovateľné, aj keď si viete u nás nakúpiť či akcie, či dlhopisy, či byť súčasťou projektov, tak sme rezistentní voči tomuto správaniu sa na finančných trhoch a to je veľmi dôležité povedať. Takže či to je akoby konzervatívny klient, ktorý vyhľadáva dlhopisy, tak si ich u nás vie nájsť. Je to taký typický príklad investora, ktorý si počká na jednoročné vyplatenie výnosu. 8% v Proxente aktuálne je pomerne atraktívny výnos. Takže tešíme sa z toho, že je veľký záujem u nás investovať, no ale sú tu aj akcie, ktoré, zopakujem, nie sú verejne obchodovateľné. To je zase týkajúce sa nášho potravinárskeho segmentu, sú to investície do potravín. Takže záujem je veľký a dopyt zatiaľ vieme uspokojiť. Hovorili ste, že máte v portfóliu aj viacero developerských projektov. Máme tu však pomerne čerstvé legislatívne zmeny. Mám teraz na mysli nový stavebný zákon. Ako toto ovplyvňuje vašu stratégiu v realitnom sektore? Stratégiu zákon, ktorý spomínate, ovplyvňuje veľmi zásadne, pretože to, čo je kameňom úrazu každého developera, je dlhý proces získania stavebného povolenia, tzv. Inžiniering, je na Slovensku až nekonečne dlhý. Sú to roky, rokúce, doslova a do písmena, kedy čakáte od spustenia inžinieringu na právoplatné stavebné povolenie a je to veľmi zásadné, pretože neviete časovať, neviete plánovať. No a z toho dôvodu v Proxente nájdete projekty, ktorých je viacero a sú v rôznom štádiu rozpracovanosti. Toto je naša reakcia na aktuálny stav, takže nájdete projekty, ktoré sú v štádiu inžinieringu, teda povolovania, projekty, ktoré sa kolaudujú, ktoré sa stavajú a vystavujú. No a tešíme sa zo zmeny zákona, zatiaľ ten dopad necítime, je minimálny, ale všetko, čo má pomôcť, tak vítame všetkými 10. Spomínali ste viacero projektov, viacero konkrétnych projektov. Ktoré z nich považujete za kľúčové pre budúci možný rast skupiny? Áno, tak ten kľúčový projekt aktuálne máme v Banskej Bystrici, ktorý je developerský, prinesie stovky bytov v centre Banskej Bystrice. Veľmi úžasné miesto, pár minút pešo na hlavné námestie, veľmi jedinečná lokalita, kde prinesieme moderný štýlový development pre ľudí, ktorí naozaj hľadajú pekné, moderné bývanie. Veľmi blízko lokalít pre lyžiarov, to ešte ľudia z Bratislavy možno nevedia, koľko minút stačí na to, aby ste sa z centra Banskej Bystrice dostali na jednotlivé svahy a vedeli lyžovať, takže nájde si to pravdepodobne svojho spotrebiteľa aj v Bratislavskom kraji. No a ak mám odbočiť od trhu slovenského, od tých projektov, ktoré si viete kontrolovať, našahať alebo ošahať doslova do písmena vlastnými rukami, tak sme veľmi známi investíciou na Kube, čo je práve potravinársky segment, v ktorom sme veľmi aktívni a náš závod, naša fabrika na výrobu oplátok, sušienok, cereálií a cukríkov nám naberá na sile. Aktuálne vyrábame viac a viac, každý mesiac predávame. Kuba sa nám dolarizuje, na Kube predávame v dolároch, dejú sa tam veľmi zásadné zmeny pre zahraničných investorov, ktoré sú mimoriadne pozitívne, takže je to pre nás taký dar, taká odmena, s ktorou sme naozaj nepočítali a tešíme sa z toho, kde sme a tešíme sa z toho, že sme prvý a jediný, ktorý investoval na Kube. Tie benefity cítime už dnes. Aké odporúčania by ste možno dali bežným investorom, ktorí dnes zvažujú možno investíciu do niečoho stabilnejšieho? Je teraz vhodný čas investovať? Určite je vhodný čas investovať, pretože zlé časy zo sebou prinášajú dobré príležitosti. Je to tak, bolo to tak a vždy to tak bude. A moje odporúčanie je naozaj zamerať sa na to, cez koho idete investovať, s kým idete investovať, pretože dnešná doba internetu a dezinfoscény naozaj ponúka veľký priestor aj
pre ľudí, ktorí nemyslia seriózne svoj záujem. Takže preveriť si to, s kým investovať idete, pozrieť si referencie, minulosť, ktorú majú za sebou. V Proxente nájdete 15-ročnú históriu, ktorou sme už dokázali teda, že vieme investovať a sme investičnou skupinou, ktorá má svoje stabilné miesto na trhu. A toto je veľmi zásadné a potom znovu diverzifikácia, neinvestovať do jednej spoločnosti, neinvestovať do jedného cenného papiera, rozložiť peniaze tak, aby ste boli krytí. Povedal Pavol Kožík, majiteľ a generálny riaditeľ investičnej skupiny Proxenta. Ďakujem pekne, že ste s nami prišli o tejto téme diskutovať. Ďakujem pekne, všetko dobré prajem. Dovidenia.